Dnešní tiskovku zahájíme povídáním se slovenským reprezentačním trenérem, tak po výsledku 12-1 chci se vás zeptat spíš na hru vašeho týmu, tak spíš na vaše pocity. Čo mám na to povedať? Akože sme si niečo povedali v kabine a úvod zápasu sme absolútne nechytili. A už keď bolo 5-0, sme asi všetci vedeli, že s tým zápasom už nespravíme nič a ma to velice mrzí, lebo si myslím, že so všetmi sa dalo hrať. Ukázali sme si myslím, že tri dobré, celkom dobré zápasy, či s Čechmi, vyhrali sme s Angličanmi, potom sme hrali s Amerikou, síce sme prehrali, ale tá hra nebola zlá, sme si trúfali, že by sme dneska niečo mohli robiť s tým zápasom, ale v zástavu 5-0 poviem úprimne, že som už sa len obával, aby to nebol debakel, lebo absolútne z toho, čo sme si podali, sme nič nedodržali. Vy jste po skupině i přes 3 prohry vypadal poměrně optimisticky. Říkal jste o tom, že čtvrtek se bude rozhodovat, že se bude rozhodovat o úspěchu nebo neúspěchu. Čím myslíte, že byl ten úvod zápasu, který vám nevyšel? Bylo to vyloženě chybami, nebo byly ty chyby třeba i přemotivováním hráčů? Myslím si, že jsme úplně vážně do toho nastupili. O nějaké premotivaci by som nevrával. Skoro jsem povedal to, že hneď prvé strany sme dostali gól a už to sa s nami potom viezlo tú prvú štvrtinu a sme to nedokázali zastaviť a sme si aj hovorili, že aby sme hrali niečo iné a vždy sme došli na plochu a sme hrali to, čo sme hrali predtým a Švedi dávali len góly a my sme sa na to pozerali a nebol tam nikto schopný, aby to z toho Mustvane dozobral na seba a aby sa to nejak zmenilo. Šampionát ale nekončí, máte pred sebou ešte 2 zápasy. S čím do nich pôjdete? Tak samozrejme, štvrťfinále sme nevyhrali, tak jednoducho nám nič neostáva, len teraz zabojovať. Zajtra neviem ešte, s akým superom, dneska sme hrali prvý, o to, aby sme mali čo najlepšie umiestnenie. Akože ja vám poviem úplne, som sklamaný, lebo sme sa nerozohrali zle a ja si myslím, že aj keď sme minulý rok hrali s Fínmi, ktorí boli jasní v tej skupine a sme ich dokázali potom poraziť, tak som dneska očakoval, že sa zomkneme a že fakt po tých 3 zápasoch, ktoré sme sa pripravili na tento dneskajší, že zabojujeme a som sklamaný, že sme to neurobili. Jak budete motivovať kabinu do tých ďalších zápasov? Ste spíš trenér, ktorý na hráče zakřičí, anebo ten, co spíš naopak sa snaží hľadať dobré veci a pochválí? No tak určite, tak je to tam taká partia, si myslím, že kde si vieme povedať veci na rovinu a dúfam, že nás to niekde posunie a my sme sem neprišli na výlet. Jednoducho chceme robiť čo najlepší výsledok a sme už dlho, či s Vráblom, alebo sú tu niektorí hráči, ktorí sú tu skúsenejší, tak jednoducho to budú musieť potiahnuť.